Dobrý deň, vážení diváci a milí poslucháči. Vítame vás pri ďalšom dieli nášho obľúbeného politikáru. V štúdiu opäť vítam stand-up komika a moderátora ťažkého týždňa, a teda člena silných rečí, Jakuba Gulíka, ale našou horúcou novinkou in the house je... Môžem aspoň poďakovať? Ďakujem. Môžeš. No, ďakujem, ale ideme na hot news. Ideme na hot news a hot news je vyštudovaný sociológ, čo ho teda špeciálne kvalifikuje na to, aby sa zúčastnil tejto súťaže. Nie. Absolútne ma to nekvalifikuje na nič. A tiež stand-up komik silných rečí Matej Makovický. Ďakujem za pozvanie, som rád, že tu som. Bral som dôležitý, veľké, výborne. A teda na úvod mi nedá, nakoľko minulý týždeň sme sa s Jakubom Gulíkom a Samom Trnkom rozprávali o takej tej malej rodinnej kauze Borisa Kolára. Tak... Myslíš hovno za závesom? Kubo, už sme o tomto hovorili. Hovorili, ja neviem, prečo to vyťahuješ. Si presne ako tá Pretože Borisova... Pretože mám novú ukážku. Si presne ako tá Borisova bývala. Furt to vyťahuje to hovno za závesom. To je minulosť. Proste raz si dala trošku drog a alkoholu, no tak stalo sa, no. Môžem poprosiť ukážku, kvôli ktorej som neopatrne a absolútne neobozretne načala túto tému. Ja ono normálne zábe toho hovna za závesom. No ja sa tiež bojím, že nie, čo na Jakub, nás vyskočí teraz. Jakub. Môžem poprosiť ukážku? Teraz smiať, pán Kolár, lebo osobná otázka pre vás. My sme si tu zažili počas Veľkej noci takú veľmi nepeknú výmenu vašich rodinných príslušníčok. Nastala tam situácia... Úcte, k tomuto sa nebudem vyjadrovať a nie je to od vás korektné. Ani pána Sulíka sa nepýta... Nie, ani pána Sulíka sa nepýtate na súkromné záležitosti. Prosím pekne, toto je moja súkromná záležitosť, čo sa týka mojej rodiny. Nebudem na to odpovedať. Ja som sa do toho nezapojil. Ale vy neviete, ani sa nebudem viem. Lebo už to spúšťate, nebudem sa k tomuto vyjadrovať. Poďme k politike, nech sa páči. Rozumiem, na druhej strane ďakujem, vy používate aj ako marketingový nástroj svoj spôsob života. Svoje preto... deti určite nepoužívam ako marketingový nástroj. Preto naozaj, ďakujem, čo poviete tým ľuďom, ktorí vám budú vyčítať, že ďakujem, sa nestaráte o deti? Korektná. Ja sa starám nadštandardne o všetky moje deti. A chcem to tu na do televízie povedať. Preto vám dávam bez priestor. Rozdielu na, o každé dieťa sa naštandardne. A keď ste si prečítali ten článok, škola za 2000 eur, opatrovateľka, auto, dom, chata, to je nestaranie sa o svoje deti. Ako pri všetkej úcte, ani vy sa tak nemáte dobre ako moje deti. Lebo z tohto platu, čo tu máte, tak nemôžete si dovoliť to, čo si môžu dovoliť moje deti. Takže pri všetkej úcte, ja o všetky deti sa starám, rovnako ich mám rád. A keď som vo vrcholovej politike, áno, je toho času podstatne menej. To je celé. No, ja len doplním, Jakub, že nakoniec teda tá vec za tým závesom bola od psa. To je škoda. Ale to je škoda. Ale moja otázka... Otázka je, či sa ten pes má nadštandardne. Áno. To by som veľmi potreboval vedieť. Lebo akože prvá vec sa mi hrozne páčila, že... Nebudem sa vyjadrovať a potom začne menovať, že o čom všetkom sa nebude vyjadrovať. Ale fakt, akože mňa zaujíma najviac ten pes v tejto... Je dobre živený, má dobrú stravu, dostatok vlákniny. Ale otázka zostáva tá istá, akože čo musel robiť ten pes a akú párty mal a čo pil, keď to schoval za záves. Väčšinou ti to ten pes nechá len tak, ale toto bolo nejaké tajomstvo. Je to možné, ale mňa skôr, akože túto ukážku som zvolila preto, lebo nie je nič krajšie, ako keď politik povie moderátorke politickej relácie, že vy ste vlastne taká chudobná chudera. No to si nemôžeš dovoliť inač. Ja som rád, že tu máš kávu, lebo podľa mňa akože inde si kávu nemôžeš dovoliť z tohto platu v tomto tu, čo tu natáčame. Máš vôbec plat za to, či ty musíš platiť im, aby si tu mohla byť? Vieš čo, nebudem sa vyjadrovať. Na miesto zaplatených odvodov. To teraz robia zamestnávateľia, že dostaneš kávu, ale nedostaneš dôchodok. Áno, však na čo? Osobná skúsenosť? Uži si to, čo je... Ja som živnostník. Ja nemám ani jedno. No. Uži si to, čo je teraz, lebo to, čo bude potom, to je nejasné. Tak preto dostaneš kávu na miesto dôchodku. Ja len čakám, kedy mi vychladne, lebo ja zásadne pijem studenú kávu. Je dôchodok? To odčias, kedy som... Nie. Kedy som pracovala v gastre a teda som nikdy nemala šancu vypiť si teplú kávu. Akože
rozumiem, ale je to zároveň veľmi smutné. A... Ale to je tvoj problém, že si robíš kávu, keď máš robotu. Tak akože... Tak mám 4 stoly na starosti a teraz a ja si rýchlo spravím kávu, dám si, no nedáš. Ešte, nie, ono to je, ako keď sa hovorí, že ako keď si zapališ cigaretu, tak ti príde spoj, tak isto, že ty môžeš 2 hodiny sedieť v prázdnom podniku, nedáš ty tú kávu, ale ako náhle si ju urobíš, tak prídu ľudia. Ale to mi aj... Že ja chodím po podnikoch a zatiaľ to žiadného čašníka ani čašničku nezastavilo, že prišli ľudia na Slovensku. Áno, jeden čašník dokonca sa mi zdálo, že lákal ľudí tým, že si zapálil vnútri, neviem, ale... ale... Mnohí si dokonca tú kávu robia hneď potom, ako prídu ľudia. Mne tú kávu dokonca vypil čašník. Povedal, že ja to mám paži, ja si dám. No, ale to mal môj otec toto, že zapálim si, príde autobus. No, tak to fungoval, ale hovorím, to nie je tým. My tak niekedy privolávame tlačovky inak doteraz, že sa tak akože skupina novinárov vybehne na vláde, alebo tak vie, že keď je to také neisté, že kto kedy zíde, alebo že kedy bude nejaká tlačová konferencia, ak sa náhodou teda niečo ohlási. A tam ako tak vždy, že vyjdeme von akože z toho úradu vlády a vždy si tak hovoríme, že teraz už to určite príde, teraz už to určite príde. A funguje to aj v parlamente pri niektorých chronických meškačoch, ktorí si na jednu oznamia tlačovú konferenciu, je 13:20 a oni nikde. A nakoniec sa napríklad potom dozvie, že tá tlačovka vlastne ani nebude, oni to len zabudli zrušiť. Aha, to neverím, že takí sú. Možno preto nemáme diaľnicu do Košic. Hej, oni že len čakajú, kým sa celé Slovensko tak akože vyberie na víkend preč a potom sa vrátia zrazu tá diaľnica bude hotová. A čo keby sme to tak robili, že si ideme hromadne zapáliť na tú diaľnicu, že však že fur to nie je, no tak teraz musíš si zapálim a zrovna, no a že zrovna, hej, niekde na koniec tej diaľnice niekde, alebo ten, čo to je hotel? Tunel Višňové? Tunel Višňové, no. Dobre, ale vráťme sa k pánu Borisovi Kolárovi, predsedovi Národnej rady Slovenskej republiky a zároveň aj predsedovi hnutia Sme rodina. A to z jednoduchého dôvodu. Samo minule hovoril, že tú pôvodnú komunikáciu k tejto teda nepríjemnej situácii, akože ja sa úplne stotožím s tým, že nikdy nie je príjemné, keď sa nejaké takéto špinavé prádlo rodinné proste premýla na verejnosti, najmä keď si akože verejne činná osoba. No je to veľmi príjemné, pokiaľ to nie je tvoje prádlo. Ja som, ale mne to bolo veľmi príjemné. Budeme trošku empatickí. Nie. Voči Kolárovi nemôžeš byť empatická. Prepáčte, diváci, ja som to skúsila, ale prepáčte, som to naozaj skúsila, ale no, nedá sa. Hey, na druhej strane, akože chápem, že nie je to príjemné, ale musí mať toľko prádla. A špinavého? No, tak špinavé, neviem od čoho všetkého, ale to je jedno. Ale proste, akože má veľa detí, má veľa žien, tak ako čo čakal? Že to nebude nikoho zaujímať? Áno, nazval si stranu Sme rodina, kde hovorí, to je moja súkromná vec a toto je iné. Že on tam kreslí tú čiaru, kde to už dávno sa, vieš, prelinulo. Áno. A zoskratovalo. Zoskratovalo. Ale... Áno, takže empatia my... nie, ale áno, rozumieme, čo si chcel povedať. Ale my teda, čo sa teda účastňujeme parlamentného diania ako diváci, v zmysle teda novinárov, že nie, že by sme sa my priamo do toho zapájali, ale v podstate také zaujímavé, že keď ono sa zdá, že keď to Borisovi Kolárovi vyhovuje, tak je to 12-krát Valentínka si moja jediná a teď zoberie všetky svoje deti na nejakú audienciu do Vatikánu a tak ďalej a tak ďalej, ale... Počkaj, on bral svoje deti na audienciu do Vatikánu? To bol akože... To som bral na nejaké stretnutie s pápežom Františkom. Preto má teraz tie problémy zdravotné pápež František. Hej. Sa preťažil? No, že áno, keď videl, že toľko detí. Ale že keď mu to vyhovuje, tak akože to je taký marketingový nástroj, ten jeho spôsob života zábavný. Prepáč, neviem, či tiesne po tej audiencii nepovedal to, že tá ochrana je celkom fajn nápad. Prepáč. Dobre. No. Ale teda, že či to nie je také, že buď tam do toho tú rodinu neťahaj, lebo veď ostatných politikov, okrem teda asi Igora Matoviča, nepočujeme rozprávať o tom, že a moja manželka, napríklad ja si nespomínam, ale som akože relatívne profesne mladá, čiže ja si, možno si to nepamätám, ale ja si nespomínam, že by Robert Fico rozprával o svojej manželke. Oni sa nestretávajú. Verejne, ale ja myslím, že oni boli spolu v tej dobe, keď začínal a boli spolu ani nikdy akože nejako od svojho syna. Nespomínal v rámci mediálneho priestoru. Nemá sa čím chváliť. No.
A Robert Kaliňák občas to svojho synovca ukáže. Spomenie, he, ukáže, he. Áno, že pozrite sa, že... Ale to bola to už príprava tiež... na to, že pôjde do toho... Že nie, ale to bude, je tiež špinavé prádlo, ktoré by sa asi nemalo veľmi ukazovať na verejnosti, podľa môjho názoru. To je také prádlo, rozožraté molami, to no, už by sa malo také... vyhodiť. Možno na umývanie okien ešte, alebo možno, čo si aj to je také znele, to je také, skôr tie okná ostanú ešte viac špinavé. Nie, ale ako tá rodina, čo ja viem, nepatrí to úplne do politiky, lebo... Konkrétne Smerodina vôbec. Smerodina vôbec. Ja som aj zvykol hovoriť, akože taký motivačný citát občas, že ak si myslíte, že váš život sa nevyvíja tak, ako by mal, že ste spravili nejaké chyby, tak si spomente, že Anna Záborská má manžela. O Bože. To je hrozné. To je dosť hrozné zistenie. Hrozná predstava. Akože... A určite každé ráno hovorí. Ja s ním súcitím. Akože... Ale podľa mňa oni... Musia si spolu rozumieť, keď sú spolu tak veľmi dlho. Áno, áno, určite. On jej povie, že jedno obočie si nakreslíš ty a druhé ti nakreslím ja. Zvyšok dokreslí história. A vieš si predstaviť, že niekde, ja neviem, u Hanzelky v rozhovore je Záborská a on že len poď, dievča, len jej daj. Ukáže, že tie potraty nie sú dobré. Inak ona sa práve u ZKH na Smečku vyjadrila, že ona nechce poľský model na Slovensku a že ona sa nesnaží sprísňovať potraty. No. Ale to opakuje akože pravidelne. Poľskú Fiatku? Nie, jasne, že nechce poľský model. Ona chce taký akože, neviem, uhorský, co celá 15. storočie. A je to je taký veľkomoravský, podľa mňa, ona ešte ide tak akože dosť hlboko. A že nechce poľský model, ale chce čo? A že nechce ani teda, že ona chce pomôcť ženám, že ona, akože, ona to odmieta stále, že to, ten prívlastok, že ide o sprísnenie. Ale veď samozrejme, že chcú pomôcť, každý chce pomáhať, všetci rozprávajú o tom, ako pomáha. Matovič naposledy bol so Šimečkom v debate na telo, kde som sa dozvedel také veci, aký on je bojovník, ako on proste chudačisko. No samozrejme, že som sa s ním stotožnil, však sa na ňo pozrieš, vidíš zbedačenie, že vyzerá ten človek, však takto vyzerá človek, ktorý bojuje za každého jedného v tejto republike a na tejto planéte dokonca. Ako, že... je taký stratený člen toho týmu z Kung Fu Pandy. Alebo z A-týmu. Neviem. Taký, že trošku akože nemá kontakt s realitou. Počkaj, ale Kung Fu Panda podľa tých kruhov pod očami a tak to by bol skôr Heger. Alebo Fico. Vizuálne. Vizuálne. No, tam ich bolo viac. Tam bola nejaká tá modlivka, ešte had a podobne, tak on je taký, neviem... Snake. Taká malá naštvaná čivava. Doctor Strange. No, takže, ale to som veľmi uškodila teraz doktorovi Strangeovi sa obávam. Ale takže každý si to vie, veď aj Hitler pomáhal. Všetci pomáhajú. Akože nikto nepôjde s tým, že no ja som sa rozhodol, že idem robiť toto, lebo chcem byť v neprospechu ľudstva. Ale Hitler vždycky zase stával diaľnice. Mm-hmm. Čo teda nechcem sa akože zastávať, ale zrejme ponúka ľuďom tie istoty. Ale aj to bolo také, že on ich nechcel najprv stávať. On ich nechcel, to už bol ešte tej predošlej republiky plán, že treba postaviť diaľnice, a on, že to je buržuázny výmysel, a potom povedali, že Adolf, nie, to by sa nám zišlo, on, že a ja, na turných, a už začal. Hitler bol to isté, čo Matovič. Nie, dobre, to bude titulok. Nie, akože ten princíp, že proste poviem to, čo on, jemu robili podľa mňa Hitlerovi tie prieskumy, tí istí, čo robia Smeru, lebo to, čo teraz chcú ľudia počuť, tak to im dám. Nie. Tiež si myslím, že Hitler nemal hovno za závesom. To je pravda. Ale psa má, psi mal veľmi rád. Takže... Podľa mňa vy ste sa reálne rozhodli ma týmto slovným spojením proste týrať ešte 2 mesiace. Ja začám lutovať, že som to dala vôbec do toho minulotýždňového prehľadu. Mne Gulo volal pred týmto natáčaním, že to musíš spomenúť tak často, ako sa dá. Takže... Ja som vieš, rozmýšľal, že... Za to dostaneš ten titulok, že Gulík hovorí, že Matovič je ako Hitler. Kši, kši. Môže byť, aspoň na to ešte zvýši sledovanosť. A... Čo už dlho to... na teba nikto nechcel podať trestné oznámenie. Ty závidíš, že Hudákovi to zrušili. Ty sa zmietli zo stola. Zmietli to zo stola. Zatiaľ neviem, ako je to v prípade teda pána Leška, ale
akože tým pádom ty tiež tak dúfáš, že by som si sa mohol opäť takto zviditeľniť, ale v tom prípade neviem, či do teba ešte pôjde Boris Kollár takýmto spôsobom, ako to bolo v minulosti, keď si dostával no. Radšej niekde do teba, ako to dnes nie je ako najpríjemnejšia vec na svete. A keď vedel by sa postarať o moje deti? Škola, chata, autičko je vaše? Na chatičko a chatička je vaša? Plus ty si z Dubnice nad Váhom, čiže to nie sú veľké náklady. To nie, to áno, to akože to by pro neho nič. Čo chceš kúpiť byt? Na to máš zvačku, vyťahneš, kúp si byt. Ty ešte stále bývaš v Dubnici? Áno. To je smutné. To nie je smutné. Ma občas plačem, ale od šťastia. Ale to keď máš ísť do Bratislavy za priateľkou, že? Áno. Vtedy plačeš od šťastia. Že konečne! Civilizácia, nový svet. Bože, teraz nás strašne siete, toto je samozrejme iba fória. To nie je fóra, to myslí sa... vážne, kde mám kameru? Toto je má kamera? Áno, tá červená, to sa svieti. To myslí vážne teraz. Nie, samozrejme, určite nechcem zadzvať Dubnicu, ale ty to robíš pravidelne, ja takže sa inšpiroval. Ja by som sa chcel teda ospravedlniť vlastne Igorovi Matovičovi, že som to takto porovnal, že ako Hitler. Čo úplná blbosť, veď nemôžeš. Je to úplne proti logike, že hovorí, že niekto je Hitler, kto je vlastne Židom 21. storočia. To nedáva zmysel, tak ako keby si povedala o židovskom prezidentovi Ukrajiny, že je nacista. Takže ospravedlňujem sa. Oni naozaj nemajú veľa spoločného, však Hitler sa držal na vrchole 12 rokov, či koľko. Jakub Vladimirovič? Jakub Vladimirovič. Áno. A plus... mal aspoň lepšie tlačovky Adolf ako Igor. To je a vedel, kedy odísť. Povedal veci, proste povedal tie veci, ako chce a to proste hodinu si sa bavil, akože to išlo. Akože tam ťa to udržalo v tempe, ale tá Igorová tlačovka... Chceli ste také... hot news, máte to. Toto je téma, do ktorej sme práve išli. Bože. A Igor dobre, nemá, dobre. Namiesto Adolfa Igor nemá riešenia, takže... Teraz som chcela povedať, že najmenej tie konečné, ale... A teraz sa vráti k hovnu za závesom, že bola to asi lepšia téma. Napokon to nie je úplne také zlé. Nie, hovno už nebude. To hovorila aj tej chyžnej dcera. Nie, hovno už nebude, sľubujem, len o tom nerozprávate. No, myslíš, to bol pes. Dobre, nič. Poďme teda k tomu, že Matovič na margo tej diskusie, ktorú si ty spomenul, ktorú mal s Michalom Šimečkom, tak prišiel s originálnou tlačovkou včera, ktorá sa opäť týkala teda poslaneckých platov a ja poprosím ukážku s tým, že inak prepáčte, ja som dneska nejaká alergizovaná. Alergizované. To som si vymyslela slovo teraz. Sa nám alergizuje spoločnosť. Ja som slovenská verzia Shakespearea. OK. Dobrú vôľu a prelomíme vlastne, hovorím ešte raz, v podstate porušíme zákon, rokovací poriadok, ktorý dnes v podstate chráni poslancov, aby im platy neboli znížené, tak jediný, kto bude postihnutý, budú poslanci a prezidentka a v tom prípade poslanci majú morálnu povinnosť takéto porušenie rokovacieho poriadku schváliť, lebo ľudia budú mať z neho osoch a poslanci budú mať naďalej luxusné platy. Pani prezidentka nebude reagovať na mediálne výzvy poslancov a takisto nebude vstupovať ani do stranických predvolebných kampaní. Výška svojho platu, respektíve o potenciálnom znížení platu, komunikovala s premiérom ešte koncom septembra minulého roka, predtým ako bol vôbec schválený štátny rozpočet na budúci rok, kde ho vlastne v liste žiada, aby zvážil v tej ťažkej situácii, v ktorej Slovensko sa nachádza stále, aby jej plat bol znížený, ale keďže ona sama nemá kompetencie, aby tom rozhodla a jej plat je určený zákonom, tak chcela, aby sa tomu prispôsobil aj legislatívny proces, aby sa to odrazilo v legislatívnom procese. Poslanci Oľano teda mali dostatok času na tento návrh zareagovať. No, moja základná otázka je, mne sa páči, keď ty vidíš, Mako, tie ukážky, ak ty máš potom taký ten, jak takéto šteniatko proste utýrané, taký, že nie, áno, pohľad. Súhlasím. Ale moja základná otázka je... Jak to šteniatko, čo sa vysralo za zápis. Káni, ale už dosť. Stačilo, fuj. Som nebol ja. Bože, ja s vás zomrem. Zomriem, aby som bola teda spisovná. Moja základná otázka je ale to, že kde Matovič prichádza na tú vieru, že on môže rozhodovať o tom, že čo je morálne, čo je vhodné, čo je dobré.
pritom akože priamo aj poslancov, aj predsedu Národnej rady, aj prezidentku proste de facto navádza na to, aby porušili zákon, lebo veď sme demokrati, si to otočíme, ako sa bude chcieť. O čo tomu človeku ide? O nič. On to robí len tak. Jeho to baví. Jeho to napadne tak, ako tam, kde mu napadli všetky tie veci, v sprche alebo na záchode, neviem to identifikovať, ale skôr asi na tom záchode, mu napadajú takéto veci. On si povie, mám to! Teraz, toto je ten nápad, ktorý urobí ten bod zlomu. Aj keď to je, bol teda program PSK, ale je to bod zlomu, ktorý on spraví. A on to, neviem, chcel by som mu tak vidieť do hlavy, že či je to aj taký trolling z určitej veci, alebo či je taký akože aj zúfalý, že chce tých ľudí tak prilákať na svoju stranu tým svojim aktivizmom. Ja si myslím, že mu proste ide o to, aby sa na neho niekto pozeral a aby proste ho počúval a že áno, samozrejme, áno. Okay. Ja si myslím, že proste preňho najväčšia nočná mora, niečo, čo sa mu proste sníva, je, že má tlačovku a všetci sú otočení chrbtom. A niečo si tam proste píšu alebo hrajú. Navádzaš? Sociologicky navádzaš? Ja len by som akože mohol vyzvať novinársku obec, že keby sa vám náhodou chcelo, tak by to možno stálo za pokus. A možno, že hej, že má takéto nočné mori a on sa len potom zobudí, že Ježiš, to nesmiem dopustiť. Celoplošné testovanie. A ide. Inak, mne teraz napadlo, ako keď Citrón roastoval nočnú moru z Elm Street. Áno. A tam bolo vlastne ako riešenie, ako sa zbaviť toho Freddyho Krugera, to, že sa človek vlastne otočí mu chrbtom a povie, že nemáš na tom moc, nemáš sil nič, nemáš žiadnu sílu, nejako takto. Tak možno, že takto, keby sme na to my novinári išli? Ja si tiež myslím, že toto je ten princíp, len treba si dávať pozor, lebo keď má človek za chrbtom Igora Matoviča, tak je istá šanca, že má pred sebou Pavlinku. Takže oni sú tým, to je veľmi nebezpečné. Je to A-team. Ja som videl Nočnú moru z Elm Street, takže ja sa nenechám nachytať nejakými hororovými tropmi. Ale mne príde fascinujúce, že rozpráva o znížení platov človek a tu bojuje akože za každé euro a hovorí, kto aký má plat a že nevedia pochopiť tých ľudí, že pre nich je aj 100 eur nejaká hodnota, že je to proste životu potrebná suma a hovorí to človek, ktorý sedí na miliónoch, ktorý akože, ja nič nemám vlastne, ale sedí na miliónoch, však to má neurázne peniaze. Je to ako ten Čech, ten, jak sa volá, taká tá stúpajúca hviezda Dezole scény, Reichel, alebo tak sa nejak volá, čo robí tie protesty za Česko proti chudobie. Robí, nalákal tisíce ľudí na Václavské námestí a on prišiel takto akože vraj niekde akože tých ľudí povzbudiť zo svojho Porsche. Takže Česko proti chudobe a on prišiel na Porsche. A si takto ukázal, že vidíte, ja som tak proti chudobe, že ja som to dokázal. Možno prišiel, že ja som mal kedysi Ferrari. Ferrari je ťažké, neviem, závisí asi na modeli. No, tak, dobre, mal som dve Ferrari a teraz mám už jedno Porsche. Ťažké časy. Dopadli na obyvateľov. Príde mi to veľmi, veľmi vtipné, že a prezidentka presne, ona to avizovala, napísala Hegerovi, počuj, Edo, porozmýšľať, či by to nebolo hodné znižiť, lebo je blbá situácia. Tak a nepotrebovala kamery a teraz Igor sa tam postaví. Chcel som povedať, že vieš, nepotrebuje tú pozornosť. Áno. To, čo mu Pavlinka poradil. No tak síce možno Heger sa nad tým zamyslel tým spôsobom, že šiel za Matovičom, lebo akože ešte nemal povolené myslieť v tom momente, takže prišiel a Matovič, že to nechaj, to keď bude pred voľbami, tak to vytiahneme. Počkaj, ako to je, že jak je ten film Agent s povolením zabíjať, tak Heger po tom, čo odišiel, je, že politik s povolením myslieť. Áno. Nie? Hej, vieš si predstav, že Heger. Povolenie myslieť. Ale smážte sa tomu vyhýbať, ak naozaj môžete. To je bolo dobré. Autobiografia. Politik povolenie myslieť. Nie, oni dvaja sú super. To ako bolo, že pekážu v císař a císařu v pekáž, tak oni sú, že premiérov minister a ministrov premiér.
Inak akože naozaj, že vedľa toho ten britský sitcom Yes Minister and Yes Prime Minister je akože, to je čaj. To je čaj. No, to je, a to som sa na tom kedysi intenzívne taký smiala. Taký anglický čaj. Taký, áno, ale taký s mliekom, zjemnený. My podľa mňa máme veľký potenciál. Akože my, a ešte, vieš, ešte by to bolo lacné na budget, že chceš mať takýto seriál, nepotrebuješ nejaký kompárs, nepotrebuješ hercov, lebo my už máme, stačí len zostrihať. To je dobrý nápad. Mne sa do toho nechce ísť, ale vážení priatelia, pokiaľ ste nejaký filmový títo a chceli a radi tvoríte, tak kľudne zostrihajte tie veci, tie tlačovky a všetky tie reportáže a urobte z toho seriál. No ne, dramatický seriál. Že ešte aj Koleníkovi bude ľúto, že škoda, že v tom nemôžeme hrať. A možno tam stačí len taký ten rozprávač. A len rozprávača do toho, že... Vlastne taký nekonečný televízny šok. A potom prišiel, áno, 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 taký, že príbeh slovenského politikáru. To by sa tak mohlo aj nejako volať. A nie, proste, to by bolo... Tak už sa voláme my, tak vlastne... už sa nič iné volať nebude. Pozri sa na ňu. Okay. Akože zo svojho platu by si nemala takto vyskakovať. Ja, ale tak dobre, budeme hrdí na ten názov. A ten seriál, bol by to seriál, a to by sa volalo, že politik s povolením premýšľať. A to by bolo vlastne o Edovi. Edo by bol hlavná postava, ale... Všetko, ale on by okolo, o tom nevedel? On by o tom nevedel, hej, že to by bolo... On by len predstavil víziu a išlo by sa ďalej. Ale myslím si, že máme ten titulok, že teda... To by bolo vlastne niečo ako Truman Show. Áno. Len proste on by nikdy nezistil, že jeho život je ako televízny seriál. Áno, si myslím, že to tak má byť. On je dosť... Ono by to bolo vlastne dosť depresívne. On je dosť jednoduchý, aby na to prišiel, že to je... Mm. Nech sa ti páči, čo si chcela povedať? Ale to zase nemal by si sa takto povyšovať nad našich nad politikov. Prečo? To není od teba pekné. Ja viem, že to nie je pekné. Ja to ani nemyslím pekne. Ja aj tak potom v poriadku. Tak ako sa povyšuješ? Pretože že je príliš jednoduchý na to, aby to pochopil. No však je. Však to je jednoduchosť z celej plnej kráse. Ale možno keby si znížil plat. Možno. Ale inak akože premiér vôbec tak nezarába veľa. Ja teraz nechcem akože šáliť, akože strieľať, ale mne sa zdá, že má nejakých 6 až 8. Vieš, že to nie je nejaká... Že by teraz ako prehadzoval peniaze lopatou doslova. Furt menej ako Šimečka. Inak ten sa stvrdí, že ten jeho plat, že to, čo tam spomnul Matovič, že toľko, že to je úplná hovadina. Áno, však on povedal za Matovičové 20 000 mesačne. A nie je to tak. Ale on to vie. On vie, že to tak nie je. On len vie, že toto sa proste ľuďom páči. Vypustí informáciu, až vy sa rozhodnite, že ako veľmi nepravdivé to je. On inak ale toto robí akože v podstate opakovanie. Čiže... Pozrite, Igori. Lebo veď najprv mu niekto ponúkal milión... Či niekoľko miliónov za povalenie vlády? Áno. Ja, že toto rozpráva. Akože Ivety Radičovej ešte za to povalenie. No, to je taký politický Turetov syndrom, že on vlastne tak mimovoľne, proste jeho telo tak nejak automaticky zo seba chrlí čísla a robí veci a on vlastne nad tým nemá kontrolu. On je to dosť, akože veľmi smutná diagnóza. On je vlastne, on je celý Turetov syndrom. On to má opačne, že niekto, ty si bez Turetovho syndromu, ale on je iba s Turetovým syndromom. On nemá nič. On nemá to normálne správanie. On iba, z neho idú iba tie veci. Tie... To je, hej, akože on by potreboval v podstate odbornú pomoc. Možno, že on, na to, ale na sa mu niekedy pozrie do očí. Možno, že za tými očami je také, že pomôžte mi, ja toto nechcem robiť, ale ja to robím. On sa možno nevie ovládať. Vlastne mi ho je ľúto teraz. Ja by som sa teraz chcela... Jemne ospravedlniť ľuďom s Turetovým syndromom. Ďakujem. Nie, ako to vôbec nie je zľahčovanie. Tejto, nie. Ja akože rozumiem, že to je veľmi akože ťažká vec a je to náročná diagnóza a rozhodne akože nechcem nikoho zosmiešňovať, okrem Igora Matoviča. Tak v tom prípade je to ale úplne v poriadku. Áno. V tom prípade je to úplne v poriadku, ale predsa len, ty by si mal Jakub vedieť ako člen liberálnej kaviárne v Dubnici, bratislavskej. Vy máte kaviareň? Máme jednu kaviareň. Čože liberálnu, vy máte kaviareň? My máme konzervatívnu kaviareň, my sme si to tak povedali, my tam akože prídeme. A... Jaj, staničný bufet, myslíš? Pol na pol, hej, pol na pol, ako káva rezeň, káva v takých, ríška aj hranolky. V takých tých veľkých litrákoch od horiek, vieš, tá sa robí káva iba zalievaná dneska. Ale pozor, vieš. Cold brew napríklad sa tak robí výborne, to na poznámku. Ale ty ako priaznime sa za liberálnej kaviareň v Dubnici. Liberálna kaviareň v Dubnici je automat, alebo... Hej, na stanici, čo také horúca čokoláda. By si mal vedieť, že nie je pekné si robiť zo slabších.
No, ale to, že, Igor je slabší, to je iné. Ale ja si nerobím však srandu z ľudí, čo majú Tourettov syndrom. Neviem, ja len hovorím, že... Iba z Igora Matoviča. To je jedna vec. A druhá vec, ja mám k tomu súcit. Lebo ja sám mám Tourettov syndrom. Nie až tak častý, ale mne z ničoho nič len tak, akože niekedy vybehne, že hovno za závesom. Vieš? Bože, ja... No a nemôžem za to, ja to nechcem povedať, ale... Áno. To ale zrazu to príde a nevieš to zadržať. Neviem to zadržať. Tak ako ten pes. A keď sme pri... Nič povedať, ďalej. Jakub. Prosím. Keď sme pri tom Tourettovom syndróme, tak predseda SAS obhajil svoju pozíciu aj na ďalšie, myslím, že štvoročné obdobie. Bol to tvrdý boj. Bol to tvrdý boj. Do poslednej chvíle sme nevedeli, že kto to môže byť. Do poslednej chvíle. Až stratil hlas z toho, neviem, či si počul. Ale som zase predseda. Tak ale hlas stratil preto, lebo Horúčkovi to dokončoval kuchárku. Kuchárskú knihu. Pre čistotu toho všetkého. Nech tam nie je nejaká iná interpretácia. Recep. Ako povaliť vládu? Musíte zamiešať. Počkajte si na ponuku od Igora. Och. SAS no. Si zvolila. A teda... Budem citovať Richarda Sulika, ktorý povedal, povedem stranu do volieb s jasným nárokom, s jasnou ambíciou voľby vyhrať. Áno. A za týmto si stojím. A zopakoval to niekoľkokrát. Ty si za tým stojíš? Ja si za tým stojím. To je teba pekné, že tak podpora. Ja stojím za tým, že je dobre, že to takto povedal. Aha. Je dobre, že to opakoval, lebo ja všetci, keď to prvýkrát počuli, že čo povedal? Ešte raz? No, že chcem, preto to tam niekoľkokrát povedal, lebo stratil hlas ešte až, chcem... Ale potom aj tak skúšal novinárov, konkrétne môjho kolegu Jakuba Proka. Že ideme čo? Že ideme čo? A on, mňa nemusíte skúšať. Vyzuť ponožky? Myslím si, že to nepovedal, ale... Dúfam. No, mohol, ale mohol to povedať. Áno, že mňa nemusíte skúšať. A to je to, keď ti nevíde crowdwork, vieš? Keď si ho predstav na stage, ideme čo? No, nemusíte skúšať. Vyhrať voľby. Čo? Vyhrať voľby. Počkaj, ale ty si majster crowdworku. Ako by si to... Nie som majster crowdworku, ale... No, inak ako... ako Rišo. Ale no, asi by som to nešiel, lebo tí novinári tam neprišli fandiť. Mne to niekedy príde, že majú pocity politici, že nám prišli fandiť tí novinári a zrazu dá nejakú kritickú otázku. To som nečakal. Ďalšiu otázku. Jasné. Tak to je útok na ich osobnosť. Na ich mozoček. Ale inak toto je taká vec, ktorá mňa neprestane prekvapovať, že oni akoby si neuvedomovali, že my tam za prvé, áno, nie sme ich fanklub a za druhé my sa nepýtame za seba, akože mňa to osobne vôbec nezaujíma, čo oni samozrejme robia, akože ako človeka. Zaujíma ma to určite ako voliča, ale akože ja som tam v prvom rade akože pracovne a to ma dokáže neskutočne pobaviť, ako tebe chodia útočné správy častokrát. Sťažnosti od tých, oni sú všetci tak ufňukaní. Musíš ich odkazovať, že toto píšte ľuďom. Lebo ja sa pýtam za ľudí, tak to píšte ľuďom a im vynadajte. Tak by si sa mala, že ty si len prostredník. Ty si jak ten čašník, ktorý donesie a keď donesie zlé jedlo, tak ja odkážem kuchárovi. Áno, presne, prostredník, taký vstýčený prostredník. Taký veľmi vstýčený prostredník. Veľmi vďačný za prácu, ktorú robíte. Tak to vidí Fico. Prečo ten prostredník? A tu ďalší prostredník. Ale to, že povedal, že ide vyhrať voľby, samozrejme. Veď do čoho máš ísť akože do voľby, vieš? Ako povieš, ale idem na 7%? Že odmietajú byť akože stranou do počtu. No však áno, lebo celý čas sú stranou do počtu. Tak si povedali, teraz no, by sme práve, chceli... No ale práve, že nie sú, lebo vo vlade Ivety Radičovej neboli do počtu, veď oni boli akože v podstate mali najlepší výsledok po SDKU. No, a potom si povedali, že keď to povalili... Tak ale znie to divne ako volebné heslo, že chcem túto stranu poviesť na miesto druhej najsilnejšej demokratickej strany. To nie je úplne marketingový ťah. To je alebo pravda. Že na billboardoch, že Saska, strana do počtu. Strana, s ktorou môžete rátať do počtu. A teda Juraj Krupa aj vysvetlil to krúpobytie, že to je akože... Nie, hádala, to má niečo spoločné s jeho prezviskom? Vysvetlil to? No, ja som... Mňa udivuje tvoje nadšenie. Pre Juraja Krúpu.
Nie, tak milé, ak tebe sa rozžiaril, no, také tie nespätné svetielka, ja keď hovorí, niečo zacítiš. Juraj Krupa začína krupobytie, hovorím, Ježiš Maria, aký to má súvis? No, že on práve spraví to krupobytie na tom ministerstve vnútra. Ja som tu, prepáčte, niečo, zase moja stolička zaprejavuje. Krupobytie na ministerstve vnútra. A pritom vždycky, vieš, keď krupy padajú, tak padajú vonku, nie vnútri. Ale on tam príde, on je tá krupa, vieš. Doslova. Juraj, krúpa. Ja mám inú obľúbenú krúpu, tá, čo nevie rozprávať, tá vajcová krúpa. Ja, vieš? To je, áno. Áno. Akože, ak sa bude vajcová kríza vyvíjať takto aj naďalej, tak podľa mňa on bude akože veľmi vyhľadávaným tovarom. Hey. No to je jedno vajce, ktoré by nemalo mať voľný výbeh. To je to pštrosie vajce také. Toto vajce by si zaslúžilo klietkovýchov. To som chcel len tak akože veľmi nenápadne implikovať. Áno. Ďakujem, že si to dopovedal. Vajce, a tak už ani postielku si nezaslúži. Postielku tam môže mať, ale v klietkovom chove. Dobre, ale vás presvedčila Saska, že by mala teda možnosť vyhrať voľby? Nie, akože nie. Aby som vám nedávala toľko vyčítané zatvorené otázky. Nás to malo presvedčiť? Niekto chcel niekoho presvedčovať? No Saska evidentne ľudí. A vy ste ľudia. Mhm. Akože, no, snaha bola, ale tak... Ja... Usmejem sa a kývne, že dobre, Ríško, dobre. Áno, idete vyhrať voľby, jasné. Takže, vieš, takéto... Ukáž ja sa mi, teraz... ako idete. Áno, moje, áno. Áno, Ríško, áno. No, jasné, že nepresvedčil. Ja... Ale že to, tam nejde o to presvedčiť, tam ideš do toho, že je to taký ten podprahový, ten meníme hru. Oni majú proste tú kampaň, že teraz meníme hru, niečo sa ide robiť, nikto nevie čo, ani oni podľa mňa sami nevedia čo, čo sa mení a idú proste vyhrať voľby, lebo to je také, niekde to aj bolo, že nemôžeš ísť do toho s tým, že no tak idem urobiť tých 7%. Vieš, to je, aj na turnaj, keď ideš, tak sa ti môžu smiať, že si ten slabý tým, ale idem vyhrať. Ale vy si myslíte, že my budeme mať 7%, ale my budeme mať 8%. Tak, no. A akože idú vyhrať voľby a s tým ľudia, že áno, sú takí nadšení, to sa mi páči a zrazu si vedia takto možno nadrobiť pár percent. Možno ešte konšpiračná teória k tomuto, že podľa mňa oni tieto veci trieskajú nie z toho dôvodu, aby akože niekoho presvedčili alebo podobne, ale snažia sa povedať niečo, čo bude dosť populárne na to, aby si z nich na internete robili srandu. Že to je vlastne taký... Že marketing akože... zadarmo, hej? Áno, hej. Aha. Že jak s tými fotkami, keď sa toho zomrí a tak všetci... Áno, že možno, že tak chopili. Rozmýšľajú vzadu, že... Čo je nás... vidieť, že si sociológ. Je vidieť, že máš v školy na rozdiel. Nie, lebo akože toto je relatívne že bežná taktika. Ja si myslím, že niekedy je to dokonca aj také automatické, také podvedomé. Však SNS je relevantné v istom zmysle ešte presne preto, lebo... SNS nám rastie. No, veď áno, Nikto, lebo proste ľudia majú radi komédiu. Ale nechce tabak. Nechce tabak, ale ja si myslím, že Danko, akože keď sa s ním stretneš, tak akože za kulisy súkromí zrazu normálne rozpráva, artikuluje, akože znie veľmi inteligentne a potom, že dobre, musím teraz niečo povedať, čo ma dostane na zomri, aby som mal marketing zdarma. A potom ide a povie, že si chce sadnúť za ostrouhlý stôl. A vieš čo, nemyslím si, že u Danka to bolo takto, lebo on sa na to pomerne aj hneval veľmi, že si z neho takto utiažil. On sa tváril, že sa hneval. On je perfektný herec, to hrá. On to robí, čo by si nespravila pre tie 3%. No, ale teda myslím si, že môžeme prejsť k takému nášmu, bože, mne odchádza slovenčina zase, nášmu main topiku. A to je návrh poslanca Martina Čepčeka, ktorý sa rozhodol pristúpiť k problematike voľne dostupnej pornografie spôsobom, že by ju kontroloval teda na verejných sieťach Wi-Fi, kde by mal byť tento obsah blokovaný. Čo, ja si neviem predstaviť, že deti, čo utekajú ako do nákupného centra, aby spozerali porno. Ale i možno v Dubnici, čo ja viem, vieš... No, nie, my to nerobíme, lebo nemáme nákupné centrum, robíme to v Trenčine potom, ale... Čiže prenášate si problém, hej? Trenčín, Sodoma, Gomora, Slovensko. To je tzv. Prenášanie dát. A... Do iného okresu. Ale podľa mňa toto je len stelesnenie tej naháňačky, to je taká metafora všetko, vieš, že naháňa ťa tá závislosť porna, naháňa a potom keď si chceš oddychnúť, tak povieš Čepček, domček.
Hlavne ten domček, pri ktorom si chránená. Ja, ale akože dajme tomu, že na tých verejných sieťach mi to až tak nevadí, lebo neocitol som sa v tej situácii veľakrát v živote, že som bol niekde na letisku, ale že... No dobre, no, nie. Akože... Alebo že sedíš vedľa decka a to decko, a pozri na toto, akože, ale pozri toto, že... Toto si videl? Hey, že ste si ukazovali, hej? To sa mi nestalo napríklad, no. Akože... Je to ja ako... nechodím na audienciu k pápežovi. Ale... Bože, to zás bude. My si to zaschytáme. No, ja len hovorím, že sa to nedieje a že tam nechodí. Chápem. Tam, akože, ak si to niekto interpretoval nejak obscene, tak to je ich problém. Samozrejme. Oni majú hriešne mysle a mali by sa z toho ísť vyspovedať. Presne toto mi nagná, že fuj, na čo to myslíte? Hm? Fuj, hanbite sa. Mhm. Ale potom ešte chce vlastne blokovať televízne porno. Mm-hmm. Porno ktorého v televízii. Ktorého je strašne veľa v poslednej dobe. Ale vieš čo, akože ja sa ho nechcem nejako zastávať, ale aj ja som bola prekvapená, keď som si brala televízor, že tam boli tieto zo dva, zo tri kanále. Sú. A ešte... A akože v živote som ich nepoužila, lebo... Lebo si zabudla kód. Ale... A to je to, je tam kód, ktorý môžeš nastaviť, alebo tam rodičovský zámok. To všetko sa dá nastaviť. Dá sa to zabezpečiť, všetko že aj toto mi príde akože zvláštne. Ale je pravda, že nerobí to dobre, hlavne to pre to dospievanie nie je dobre to porno, aj pre dospeláka nie je dobre to porno, keď to máš. Ale... Akože to všetko je pravda, lenže to je také, že aha, toto je nejaká pravda a my tu zaobalíme. To ako keď ti príde v krabici, si objednala krém a príde takáto krabica a tam ten polystyrén, všetko, ten zbytočný odpad. A dobre, ale akože, keď chce toto robiť, tak áno, ale poďme ďalej. Podľa mňa aj ten Instagram nie je dobrý, lebo on tam je, aj ty to tam tuším máš napísané, že on spomína, že to ničí to, ako sa sám vidí, to, ako sa same vidí ano. To dieťa, tá jeho sexualita, ponímanie sexuality, svoje vlastné sexuality. A áno, to robí zle, to isté to robí aj Instagram, lebo vidí všetky tie filtre, ako má vyzerať, TikToky to robia. Zakažme takže to. Všetko by sme mali zakázať. Ano. Všetko by sme zakažme mali... Zakažme to. Vlastne tak, že poďme ďalej. Ja som napríklad videl aj v televízii reklamu, ktorá podľa mňa nebola vhodná o tej hodine. To bola aká? Ja už to nepamätám, ale nebola vhodná. Alebo podľa mňa nie je vhodné to, že ideš a vidíš billboard, kde billboard pre nejakú spoločnosť, pre nejaké reality, že predávame byt. A tam je baba s takým výstrihom a taký akože, a čo teraz to, k tomu bytu dostanem tú babu? Vieš, a so zadkom vytrčeným, že to je také, že ako by sme zaujali ľudí, dáme tam nahú babu. Tak aj to by sme mali. Hej, to inak takáto sexistická reklama rozhodne, lebo potom samozrejme prídeš si pozrieť ten byt a ten billboard to je jediný výhľad, ktorý ten byt má, ale ja si osobne myslím, že čo sa toho čepčeka týka, tak mňa tam akože najviac dostalo to, že ako riešil to, že nejaké povolenia, že úradne overené, notársky overené dokumenty, ano. Alebo niečo také. Musíš si vytlačiť potvrdenie, inak ako, podľa mňa, veď pustíme si, že ako to on teda odôvodňuje, že poprosím režiu, že ešte, čo sú tie jeho argumenty. No a ešte prepáč, ešte predtým, že to režia pustí, tak ja chcem len povedať, že celý tento návrh, keď to podal, tak som že toto je tak staromódne, že to je tak, že vidno, že ten človek sa zastavil niekde v 19. storočí, lebo akože... Tam nebolo ešte internet, nepreháňaj. Vytlačiť si? Však to nemôže to robiť elektronicky, máš elektronický podpis, však aspoň keby to tak by som povedal, že a to je dobrý návrh. Ja by som možno k tomuto len povedal, že bolo by dobre sa ho opýtať, že čo myslí pod pojmom porno, lebo tuto je možno aj problém definície, lebo kedy si bolo pornografické, keď žena ukázala rameno, napríklad. Alebo členky. A ako je podľa mňa dosť pravdepodobné, že Peter? Martin Čepček. Martin Čepček. Že žije v takom svete, že on akože sa v lete prejde po ale námestí. Ale on predsa ale rieši, teda to bol primárne poslanec Kuriak, ale on sa voči tomu nejako nevyhranil, že žena nemá čo mať odhalené plecia, ruky, predlaktia, kolena. Hlavne, keď máš kurie oko. On kope za inú náboženskú stranu. Áno. Ale teda tie jeho argumenty, ktoré sú svojské, si povedzme. No, takže poprosím tú ukážku.
Ide o to, aby si deti nemohli tento obsah voľne stiahnuť a voľne sa k nemu dostať. Podľa poslanca Čepčeka pornografia môže narušiť vývin dieťaťa a viesť k rôznym poruchám. Plýva to na depresiu. Sú štúdie podľa neurovedcov, kde dlhodobé sledovanie takéhoto obsahu prinesie tomu sledovateľovi nejaké poškodenie mozgu. Tento návrh zákona má v prvom rade chrániť deti, nie obmedzovať dospelých. Dobre. No. V prvom rade hovorí o depresii a hneď to akože posúva na neurovedcov, lebo psychológia a psychiatria neexistujú ešte v jeho časovom horizonte. Ale ako to je, že škodí to vývinu, že môže to poškodiť mozog? Ja neviem, to môže podľa mňa veľmi veľa vecí pri pravidelnej spotrebe. Napríklad? No veľa Čepčekových návrhov. Mňa to tak poškodilo. No. Ja som... Presne, akože... Ja... Že už by ani reklamácia, hej? Akože pozrieš nadpis, možno... ďalší bizarný návrh Čepčeka a ja už mám o milión buniek za zmenej. Lebo presne, je kvalitné porno, sú Ficové tlačovky, je to ten istý kaliber, podľa mňa áno. To áno, urobí ti to isté poškodenie na mozgu. Akurát jedno si užiješ. Ja si myslím, že mnohé tlačové konferencie sú v podstate dosť podobné ako porno, lebo akože keď niekto vojde do miestnosti a chytí ťa, že to pozeráš, tak si taký, že nie je to tak, ako to vyzerá. Áno. A nikdy to nedopozeráš do konca. Áno. Že stačí ti prvé 3 minúty, potom to len tak preklikávaš. Ja, stačí highlights tlačovky. Ale nikdy ja... Ja som zlekla, že z čoho tie highlighty? No však jedine ste bože, Natália. Prepáč. Ale Čepček, ja keď sa na ňo pozriem, proste je to človek, ktorému nemôžem veriť. Akože ja som vždy podozrievavý voči ľuďom, ktorí ti nehovoria veci kompletne. Ako napríklad, že nedajú ti slovo so všetkými písmenkami. On povedal, že to má vplyv na deti. A že to treba dať nerovecom. Uh-huh. A to akože, keď ti nedokáže dať všetky písmenka, tak potom ti nemôže možno dať celú myšlienku. Možno má už poškodený mozog. Možno má poškodený mozog. Z čoho ja to môže byť? Z tých tlačoviek. No. Alebo z highlightu. Lebo veď on sa priznal na aktualitách u Hanáka, že je mu spolužiaci tak občas niečo ukázali. No a vieš, ale kto vie, čo mu ukázali tí spolužiaci? Vieš, kto vie, čo mu ukázali človek? No náhodou, že... pozri sa, Martin. A všimni si, jemu sa tak vždy červená ulička. A ja som si to, keď som pozeral tú pasáž, kde sa o Hanák pýtal, že no ale vy ste pozerali porno a tak. A on to celé vysvetlil a to bolo, neviem, že 40 sekúnd dokopy. A keď si to len pretočíš z toho začiatku niekde už na tú časť, kedy sa o to pýta, tak jemu sa rozžiari. Lebo sa červená, lebo sa hambí za to. Je to životná etapa, ktorú... A keby to aj povedal, jasne, že som pozeral a zistil som, že proste to nerobí dobre. Lebo mne to, však vidíte, že aké návrhy podávam. No tak to vyzerá poškodený mozog. Áno. No. Ale ja mám k tomu len jednu vec, že mne príde ako veľmi premárnená príležitosť to, že potrebujem notársky overený súhlas. Ja si myslím, že to je málo. Ako by si... Motivačný inšpiruj. List. Toto je niečo, čo funguje a podľa mňa, akože, keď už máme... nezmyselný návrh ale pustiť, tak aspoň z toho spravme entertainment. To by boli podľa mňa také kvalitné materiály na čítanie, že proste ani nie, nemusíš chodiť za notárom. Pošli motivačný list a len ti proste niekto schváli, že dobre. Máš... A je to. A plus možno, že niektorí, ktorí si myslia, že potrebujú to porno a mali by napísať ten motivačný list a začnú písať a povedia si vlastne, ja nemám motiváciu, ja to nechcem vlastne naozaj pozerať. Áno. A tak zistíš, že to porno nepotrebuje k životu. A možno potom tie deti dostanú akože motiváciu viac počúvať na hodinách slovenčiny, keď sa robia slohy a tak. Proste umelecký opis a rozprávanie a diskusné príspevky, to všetko môžu zúročiť proste práve v tých motivačných listoch. Pán Čepče, kontaktujte nás. Toto hlavne túto pána sociológa, lebo je to inak, skvelý návrh. Ty si hovoril, že ťa to teda nekvalifikuje na to byť v tejto
relácii, že si teda sociológ vyštudovaný, ale ako podľa mňa tebou táto relácia akože nabrala úplne nový rozmer. Odborný, áno, má to aj odbornú stránku zrazu. Ja len opravím, toto nie je odborná stránka, ja len ponúkam riešenia. No ale to je to. To sú také drobné záplaty, ale akože sociológ to študuje, ako na toto nemám čas. Čas, schopnosti a trpezlivosť. Ale zase, aby si sa necítil odstrčený, alebo necítim tak... Ja som z Dubnice, ja som odstrčený celý život. Tak Kúbko, neboj sa, ty zase krásne kopeš 220 ako taká elektrika. O, ďakujem. To je také, vieš, že som elektrikár. Som silno prúd. Dobre, ja som to cez divadlo, takže pokoj. Dobre, super, takže riešenie... Toto je úroveň slovenských médií, vážený. Sami divadelníci. Divadlo skrachovali sociálne a človek z Dubnice. Ale aké zle musí byť na tomto divadlo, keď ideš za lepším zárobkom do médií? Nech sa ti páči, máš ďalšiu tému? Vieš čo, ja by som chcela pokračovať v podstate už to takto. To si povedala Igor Matovič, ja by som sa pokračovať v podstate, ale nikto ma nechce. Ale už dosť. Mňa zaujalo, že tento štvrtok bol v relácii u nás na hrane, bol Peter Pellegrini s Eduardom Hegerom a rozoberali sa tam aj boj proti segregácii rómskych detí, lebo ako ste zareagovali. Bože, Natália. Ako ste určite zachytili, som chcela povedať. Tak Slovensko čelí aktuálne žalobe práve za to, že segreguje rómske deti vo vzdelávaní. S tým, že teda Heger povedal, že je to taký problém, ktorý sa nedokáže akože vyriešiť ani za deň, ani za dva, ani peniazmi, lebo že tamto akože naliate peniazy tých... ten problém nevyrieši, ale zase akože tak zaujímavo sa k tomu postavil ten Peter Pellegrini a ja si dovolím ho zacitovať. Ja to vidím tak trochu inak. Furt o tej segregácii sa rozprávať. Ja vám to poviem inak. My máme každému dieťaťu zabezpečiť prístup ku kvalitnému vzdelávaniu. Dostupnosť bez ohľadu na to, či je v Humennom alebo v Nitre. Mne je primárne jedno, aké je zloženie tej triedy. Prečo by som sa mal na silu snažiť robiť kvóty, že koľko tam má byť Rómov a koľko tam má byť bielých? Ak je raz tá škola v rómskej osade, kde ich je 5000, tak čo tam mám ešte bielých navoziť, aby sme ich akože nesegregovali? To sú veľmi pekné slova, ktoré mu napísalo ich PR oddelenie. Ktoré robilo ale... kedysi... Cítim sarkazmus. Kedysi robilo pre NSDAP to PR oddelenie. Navozíme bielých. Čo máme miešať rasy v triede? No, prepáč. No, ale je to veľmi veľmi milé, ako v podstate, naozaj, akože Heger má pravdu, že on to asi nie je jednoduchý problém a slovenské školstvo, no. Ako si sa cítil pri tom, keď si povedal, že Heger mal pravdu? Niečo vo mne, akože trošku zomrelo? Sa tak pohlo, ako tak vo mne už nie je nažive nič. Také ako keby, keď spadne skrutka niekde a nie je to dôležité, len proste už tam nie je, už nie je tam, kde má byť. Proste len také vo vnútri také ťukanie, ako to padalo nižšie a nižšie. Ale akože nie je to jednoduchý problém, ale som veľmi rád, že Peter Pellegrini na to poukázal veľmi vehementne a nič neurobil. Tak, ako to obie. To je naozaj akože veľmi dobrá taktika. Toho dotiahne ďaleko. Ale ja som tak premýšľala, že nakoľko to myslí vážne a nakoľko je to naozaj nejaký PR, marketing, niečo, čo aj akože môže nejakým spôsobom znieť, že aj je to pravda, akože aj by to mohla byť pravda v rámci akože tých podmienok, že nie všade sa dá nejakým spôsobom ako spraviť triedu 50 na 50, ale na druhej strane práve tá inklúzia je predsa pri tomto kľúčová, aby tie deti neboli naozaj že separované, ale aby napríklad sa tie deti aj vzájomne nejakým spôsobom doplňali, že poznatkami. Separovanie je dôležité, ma učili na škole. Jakub. Ono,
Ja by som to akože znova zobral prakticky, že áno, kebyže máme funkčné školstvo a môžeme si dovoliť nejakým spôsobom, že máme dostatok učiteľov, máme dostatok prostriedkov na to, aby dostatok tried vo všetkých regiónoch a podobne, tak sa môžeme baviť o tom, ako by mohla vyzerať nejaká inklúzia a podobne. Ale momentálne si myslím, že je veľmi praktický pohľad, keď sa pozriem na slovenské školstvo, ten, že proste počkať si. Kým sa to rozpadne už úplne a vtedy to bude úplne rovnostárske. Všetci sa budú mať rovnako na nič. Tak je to ale akože aj pri zdravotníctve, že? Áno. Tam sme trošku ďalej. Tam už akože dosahujeme lepšie číslo. Keď máme ministra patológa. No áno. Teda ministra, prepáčte, ministra, lebo on by bol ministrom, keby teda ešte sa dalo nejakým spôsobom menovať, ale Heger napríklad tvrdí, že on teraz tam akože uprat tu je po Lengvarskom nejaké zanedbané veci, na ktoré už nestačil dých. Ale ako hovorí staré známe patologické heslo, tak mŕtvola je pacient, ktorý sa nesťažuje. Takže áno, niečo vlastne na tom všetko, určite všetko bude. Je v poriadku. A mlčí. A neklope. A nechodí protestovať. Čo sme sa bavili o Pellegrinim? No tak opäť je to jedna klasická vec, že Pele vie, čo hovorí, lebo ako to znie, keď povie Heger. No viete, ono to nie je jednoduché, vyžaduje to, nie je to niečo, čo vyriešite teraz peniazmi, vyžaduje to čas a je to beh na dlhú trať. To je nuda, to je také, keď ti niekto povie, že a nevie, nemôžete nič zaručiť. A potom príde Pele a čo mám ja toto akože teraz navoziť bielých do Humenného? Ale veď to je mne jedno, hlavne každé dieťa potrebuje. A všetci, ten Pele. On to hovorí, ako keby tá škola niekde v tej osade bola reálne. Áno. A to je zase, že máš celý komplexný problém a vyťahneš si z toho toto, že ľudia si povedajú, presne, čo je to za blbosť? Nejaká inklúzia, čo budeš navážať biele deti do nejakej osady, kde je škola a že úplne sa zabúda na to, že to je dlhoročný problém, to sú veci, ktoré sú ešte pozostatky, nie že Slovak štátu, ale ešte z prvej republiky československej pozostatky až doteraz. A jednoducho to je také, akože sa postavíš okolo príklad hrabinovho zbúraného domu, alebo nie, dobre, dáme, že zhorel dom, je úplne na popol. A teraz sa tam stojíte a že no čo? Lebo hrabinov dom nie je zbúraný, on spadol sám. Mm-hmm. Ale teraz ľudia stoja okolo toho zhoreného domu, že no a čo teraz? Akože, no však musíme od základu to... Nie, to bude dlho trvať. Musíme vymyslieť, aby to zajtra stálo. No to neviem. A teraz lamentujú tam nad tým už toľko, že už to dávno mohlo byť postavené. Aspoň Potemkinovská dedina mohla byť na miesto toho. Ja som len chcela akože ešte teda dodať, že aby sme Petrovi Pellegrinimu nedaj Bože nekriudili, tak on povedal, že vlastne je nepriateľné, že nesmie sa s týmito deťmi zaobchádzať ako s nejakým druhoradým tovarom, ale naozaj je nevyhnutné, aby mali dostupné to kvalitné vzdelávanie, aby tam mali kvalitné učiteľky a teda. To je... Dobre povedané a myslím, že s tým sa dá veľmi akože bez problémov súhlasiť. On to zaspravil tak, že dá sa s tým aj súhlasiť, aj povedal niečo pevnou rukou, lebo to Slováci potrebujú pevnú ruku, ale pevným hlasom. Ale to je akože pekné. Jasné, každé dieťa si zaslúži, aby malo prístup k tomu vzdelaniu. Aj ho môže mať. Ale čo z toho, keď to dieťa sa ani do školy nedostane? Lebo musí... Ja neviem, ísť na brigádu, lebo nie sú peniaze, lebo v rodine musí sa postaviť do mladšieho súrodenca. Akože potom ti je hovno platné, že máš prístup k vzdelaniu, keď sa do tej školy ani nedostaneš z praktických dôvodov. Vieš? Je to, že ako pri základných školách je to veľký problém, aj pri stredných. A potom už sa v podstate dá riešiť problém so slovenským školstvom tým, že sa posilnia vlakové spoje do Česka. Napríklad. Ale to pokiaľ ešte, prežiješ tú časť... A my opravíme tak, tie naše spojky a tieto Pokiaľ prežiješ tú slovenskú časť železnice, tak už si potom zavodil. No, na záver, mám takú otázku, že teda nepravoplatne odsúdili Petra Kažimíra, teda z podplácania. Pritom on akože nepodplácal, on mal byť taký ten článok, že peniaze od niekoho zaniesol proste teda niekomu. On mal byť ten vstyčený prostredník. Áno.
Nie, my sme vstýčený prostredník. Tak on mal byť ten zvednutý prostredník. No, akože v rámci ekonomie on je vstýčený prostredník. Vstýčený prostredník spravodlivosti. Áno. Nech sa ti páči. Dobre. A že či teda je... Je to zahraničná hanba a mal by odstúpiť? Je moja otázka na vás, lebo to sme sa pýtali. To riešime teraz? Či je nejaký ex-káder smeru zahraničná hanba? Vieš čo, tá zahraničná hanba vyzerá asi tak, že to otvoria v Európe takto šuflík, že vr, a ideme od A po Z. Kažimír. Ježiš, to je tiež jedna z hanb. Ak sme len pri K. Aj keď je pravda, že Kažimír Kaliňák. Fico aj Kaliňák sú ešte pred Kažimírom. Áno, takže... Takže keď sa dostaneš ku Kažimírovi... A čo, taký klus? Fú, no a klus ešte. O niečo ďalej ešte a... Akože my sme tam, to je, že tam, my sme zvolili taktiku, že máme tu zahraničnú hanbu, musíme to prebiť inou zahraničnou hanbou. A potom ježiš, teraz máme túto hanbu, tak to musíme prebiť ďalšou hanbou, vieš? My proste vybijame. Kto je podľa vás, keby ste mali si vybrať taký, akože poďme si teraz spraviť taký beauty hanba. Content. Kto je najväčšia hanba? Kto je najväčšia hanba? Takú súťaž proste. Takže v Európe alebo vo svete? Alebo teraz, že... Nie, naša do zahraničia. Najprv si pred vlastným právom poďme pozametať. Takto na záver. Takáto konkurencia. No ja by som, že z takého celkového dlhodobého hľadiska, keď to dáme, že za celoživotný prínos, tak to dám určite Robertovi Ficovi. Lebo to je akože hanba. Ako? Čím ťa takto presvedčil? No, celoživotnou tvorbou, že nie je to len jedna vec, ale či je to už od tej Hedvigi Malinovej cez aj Vietnamca, Mária Trošková, ktorá sa dostala k Merkelovej a Merkelová, vás is das. Všetky tieto veci a to, že on nechcel odstúpiť tie milióny na stole, že proste ideme chytať vraha, jak na divokom západe a že vlastne to, že sa on... Hanba je aj to, ani nie teraz, že čo on spravil, ale že čo sa vlastne deje okolo neho, že on je schopný 5 rokov, či 6, 5 rokov od vraždy Kuciaka a Martiny Kušnírovej, 5 rokov po tom, čo ho ulica ho odvolala, ulica kričala, že preč, tak on sa vracia ešte silnejší. Ale zase ho tí istí ľudia volia. Nehovorím, že tí istí, čo boli na tých uliciach, ale... Nemyslím, že to, ale že to je hanba už ani nie, že on spravil a že on je taký káder, že to je sieň slávy v tvorení hanby, že tá hanba sa tvorí aj akože okolo neho. Že on už s tou svojou aurou robí hanbu. Takže podľa mňa on... Toto je akože veľmi dobrá odpoveď a ty si mňa presvedčil, že akože Fico je určite človek. A ty si človek. Nad kým, nech to máme také zaujímavejšie. Skokan roka. Ja som premýšľal dosť, že tento titul by si zaslúžili aj fašisti všelijakého druhu, ktorých máme. My máme viac druhov fašistov. Ja stále krásne. Neviem, ako je to možné. To je krásne. Ale konkrétne proste ľudia ako Milan Uhrík napríklad, ktorý akože... Je, ja neviem, podľa mňa je hanba, keď fašista nosí oblek. To je také, akože to je urážka fašizmu dokonca. Hej, čo? Obleku? No aj toho obleku, ale proste, že už však to priznaj, však na tom nie je hanba, však daj si tú uniformu. Ja si myslím, že to je také veľmi neúprimné, ale ešte k tomu Kažimírovi, že je to hanba, podľa mňa. A myslím si, že je to viac ale profesionálna hanba, než čokoľvek iné. Než nejaká kultúrna. Akože to, že niekto zatiaľ nepravoplatne odsúdený. Lebo myslím, odvolal sa áno, s tým, že chce ísť s tým pred súd. Ale odsúdený, priamo. Zastáva vysoký post. To je na Slovensku akože také, že fajn. Proste toto sa tu deje. Ale chápeť, on je guvernér Národnej banky. V štáte, kde... Ako... Slovenska. Národnej banky Slovenska. Áno. Ako tom vie. Ale proste to je jediný človek na Slovensku v bankovom prostredí, čo sa pohybuje a nevie zamiesť pár tisíc pod koberec. No. To sa nedalo dať ako nejaká proste daňová položka alebo niečo. Sakra si robíš v banke, tak to odpíš niekde. Tvár sa, že to nie... Máš ideálne prostredie na to, aby si sa tváril, že proste to nebol úplatok. Ale on ešte nebol vtedy v MBS, keď sa toto udialo. Mne sa zdá, že on bol ešte vtedy minister financií. Čo je to isté. Čo ešte lepšie. Principiálne áno. A proste, jednoduchšie minimálne by to možno mohlo byť. Koľko tu kreatívnych účtovníkov? No. Na Slovensku. To je naša pícha. Mohol doniesť bločky. A vývozný artikel. Áno. Akože brinzové halušky...
Čičmiansky vzor, kreatívne účtovníctvo. Proste top 3. Takže UNESCO, hej? Akože budeme na UNESCO navrhovať. Ne, zasa nechraňme ich. Nech ostanú kreatívni. Ale proste tu si každý odpisuje z daňového priznania všetko. Každý sa tvári, že niektoré veci proste neexistujú a tento človek na tak vysokom poste to nevie urobiť. To je hanba. Vyargumentovali ste to nádherne, chlapci, musím povedať. Až to ma to tak hlboko zasiahlo. Excelovskú tabuľku na ňo nejakú. Ty máš ten metalový playlist v excelovskej tabuľke. Áno, ja mám každoročne mám excelovskú tabuľku na nové veci, čo vychádzajú. Súlik silných rečí. A je to také akože aj kaderníka máme rovnakého v podstate. Aj s grillingom. Áno, takže toto máme súťaž vlastne teraz. Vlastne, ty si ponúkol riešenie na Čepčeka, plus máme novú súťaž, že hanba Slovenska. Áno. Slovensko hľada svoju hanbu, alebo Slovensko má hanbu. Ja si myslím, že tak ako bolo Miss Slovensko, tak nech sa to v tom podobnom duchu nesie, tak by sme mali mať, že Hnis Slovensko. Hnis Slovensko, áno, áno. Takže volíme najväčšiu takú zapálenú hambu, ktorú tu máme. Áno, takže ja som tiež za. Tak... Alebo ešte aj hnída. Mm-hmm. Aj hnída. Podľa mňa dajme si domácu úlohu, že do budúca nakoľko ako vyhoveli sme všetkým vašim prianiam, milí diváci. To boli aké? Že aby sme vysielali častejšie. Aha. Mm-hmm. Čiže ja som to vybavila. A budeme vychádzať teraz každé 2 týždňa, ako ste si všimli. Keďže aj posledný diel sme točili pred 2 týždňami. Takže teraz bude tento diel, ktorý by mal ísť dokonca aj že dnes. Čiže my sme dneska akože normálne aktuálni. Sme veľmi aktuálni. A vlastne o 2 týždne sa vidíme tým pádom znova. To bude síce akože slightly iná zostava, ale každopádne akože skúsme porozmýšľať nad týmito kategóriami. A užívajte si túto reláciu. Dokým môžete a nebudete musieť tiež mať notársky overené povolenie toto pozerať, pretože už to trošku spadá do tej kategórie, lebo my tu tiež jebeme do kadekoho, takže... Jakub. Hovno za zafesom! Ale... To je diagnóza, to je v pohode. Vlomne, ty sa na ten Tourettov syndrom len vyhováraš, ale tým pádom ja ďakujem, že prijali moje pozvanie do relácie. Naša najväčšia hot news tohoto mesiaca a to je Matej Makovický. Ďakujem za pozvanie. Stand-up komik, člen silných rečí a musím povedať, že intelektuál. Diváci a poslucháči, ja to musím zdôrazniť, že to je jeden vytríbený človek s vkusom, vzdelaním, vedomosťami, zmyslom pre humor. Tam má čítačku niekde. Nie, ja sa snažím pozerať do tej kamery mojej, ktorá tak kašle na mňa. Takže... Ale ja viem, tak ja nie som úplne vizuálne tak niečo, že by sa to stalo za reč. Nebude taká zlá na seba. Ja nie, ale ja si čítam tie komentáry, ja si potom aj píšem s tými ľuďmi, vieš? A nepíši s nimi. Ale ja to zase rada, lebo vieš, akože tam sa veľa aj dozvieš. Je tam aj konštruktívna kritika, sú tam aj rôzne veci, ale teda ďakujem Makovi, ktorý sa, dúfam, stane stálou súčasťou týchto našich politikárov. Dúfam aj ja. A Jakubovi Tourettovi Gulíkovi. Ďakujem. Moderátorovi ťažkého týždňa, founderom, spolufounderom podcastu 20 000 mil pod humorom s Jakubom Citronom Ťapákom. A čo ešte robíš, ešte si stand-up komik, scenarista zatiaľ nie si, alebo tak... Crowdworku. Tak akože som spolu scenarista v ťažkom týždni, ale ja som to nechcel takto ti dotlačiť, aby si to povedal. Je, tak pardon, ešte aj spolu scenarista v ťažkom týždni. A niekto z vás nie je producent, že ešte, alebo tak ani herec. Ja produkujem iba hejt. A v tom si výborný. A občas to hrám na niekoho, ale ináč, akože profesionálne herec nie. Možno sa to zmení. Možno. Dobre, takže ja vám ďakujem za pozornosť, ďakujem, že nám zachovávate vašu priazeň a naše čísla idú hore.
Aspoň čo po kampani minule som musela dať, vieš, ideme niečo vyhrať podobné. Áno, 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 áno. Ideme vyhrať cenu sympatie. Chceme byť, že druhý najsilnejší politický podcast na západnom Slovensku. Neviem. Nie, my porazíme všetky politické podcasty. Všetky. Každý jeden. Aspoň niečo ide hore, keď už platy nie. Dobre, takže ďakujeme veľmi pekne za pozornosť a ja ešte raz ďakujem hosťom. Chlapci, rozlúčte sa a Makovi špeciálne vás žiadam, aby ste pri televízoroch, telefónoch, na Spotify, na všetkých podcastových znižili platformách, jas. Na YouTube. Proste zatlieskali Makovi teraz, tak ako my. Posielajte motivačné listy, ďakujem. Ja by som sa rozlúčil so slovami.